Takže, čaute ľudia, tu je chlpatý sirák a dúfam, že ma je počuť pri novej hre, teda nie novej, ale pre nás novej, menom Kerbal Space Program. A táto hra je, no proste taký vesmírny program a ja som sa rozhodol natáčať tu dve série. Prvá je toto. To vám neskôr vysvetlím, ale najskôr vám poviem, že tá druhá bude prekvápko. No. Takže táto prvá séria je o tom, že budem zostrojovať rôzne výmysly vás, čo mi napíšete do komentov. Ale zatiaľ, dokiaľ mi to nikto do komentov napísať nemohol, tak zostrojím niečo, čo mi navrhol kamoš, aby som zostrojil. A on chcel, aby som postavil vrhač nožov. Niečo proste, čo bude hádzať nože. A som si povedal, že prečo nie, že to môže byť dobré. Takže teraz, ja už som si vymyslel nejaký plán v hlave. Tak. No, ty sa tam pricucni. No, tak to môže byť. Troška to bude krivé. Nevadí. Teraz. Toto sem dáme. Otočíme si to. Tak. Ale ne. Dám tam niečo normálne. Takto. To vyzerá dobre. Len je to troška krivé. No, dobre. Necháme krivosť krivosťou. Čakať, už som to tak. A začne stať ďalšiu časť. Dobre, mohol by som tam dať kolesá, tie by sa tomu určite hodili. Takže buď tieto, alebo tieto. Tieto sú lepšie. Nech je to symetrické. Oh my god, takto je to dobré. Tak. Dobre, toto by sme mali. Teraz potrebujeme, no môžem tam toto dať. Z tejto strany sa vylieza. Môžem tam toto dať. Ale nie je tak symetricky. No. Tak. Aj sem, len to správne otočím. To je taký rebrík, pretože moje vynálezy musia fungovať perfektne do detailov. Dobre. Ešte, či som to nedal opačne. Jasne, že som to dal opačne. Šajde. Aj toto som dal opačne. Tak, už je to dobré.
Viem, že toto moje stávanie nie je také záživné, ale však môžete si to preskočiť na tú zábavnú časť, keď to budem testovať. Čakať, vlastne to bolo tuto, structural. No, čo je? Pripoj sa. To je jedno. Čo je? Kam sa točíš? More. Tak to narovnať. Tak to namieriť. Počkať, tak. Teba bereme. Tak. Tak. Tak, to je celkom fajn. Toto využijem. Možno. Ale teraz musíme zostrojiť ten nôž. To bude tá náročnejšia časť, môjim odhadom. Toto je troška dosť veľké. Potrebujem niečo malé. Maličký fuel tank. Alebo... Áno, toto je fajné. No. Niekto by povedal, že troška veľké, ale... Podľa mňa sa to dá, takže potrebujeme dve. Presne tak. Ešte na to dáme nejaký motor. Taký nejaký dobrý výkonný. Napríklad tento. Dobre, to tam pripojiť až potom, keď to tam bude. Aj keď ten motor je troška veľký, sa mi zdá. Tento. Ne, ten je zase malý. Šajze! 2000 years later. Tento. Ten je fajný. Dobre. Teraz... aby som to tam už mohol dať. Tak. Kde sú tie prípojky? To by tu malo byť, nie? Prípojky. Prípojky. Ne, tak to bude potom tu. Áno. Tu je to. Tak. No. Tá nádrž mi tu troška zavadza. Takže... To je len počkať, jasne. Takže toto budeme potrebovať po dvoch. Či? Počkať. Čo robiť? Toto je lepšie, len to je moc veľké, takže nám bude musieť stačiť toto a toto robí ako... No takže toto je pre nás najlepšia možnosť. Toto už sem plácnem. Čo najzadnejšie. Aha, no. Tak. Dúfam, že ma je počuť. Shit, moc veľké. Too big. Je moc veľký. No, tak. Rapier, že by?
Rapier má dobrú veľkosť. Čakajte. Rapier je na liquid fuel. Áno, a my sme tam... Čakať, zatiaľ tam dám ten druhý a... To čo... Áno, liquid fuel. Dobre. No, tak. Takže takto. To je rúčka tých nožov, keby ste chceli vedieť. A teraz musíme zostrojiť nejakú čepel. Takže... Toto si vezmem. Ešte... Áno, aj sem. Ešte jedno. A aj sem ešte jedno. Dobre. To je základ. A teraz potrebujeme tú čepel. Takže tu môžeme spraviť pekne z krídel, nech nám to dobre letí. Tak. Dobre. Sem tiež. Bude to dosť ťažké vpredu. No, čo už, nejako to prežijeme. No... Čo tu máme ďalej? Čo by som použil ako... Tak. Troška... Moc veľké. Počkať. Haha, haha. Už viem. Vypnúť tú symetriku. Science. Počkať, nebude sa mi to hondiť o koleso. No. Tak. Ha. Dobre, ja. Dobre, ja. Tak. Veľmi dobre, toto sa mi ľúbi. Tak. Čakať, symetrický mod zás naspäť. Aha. Tak nič. Vlastne hej, takto... Hej, dobre. Vím, čo musím napraviť. Tak. Tak. Prvý prototyp vrhača nožov. Vyzerá byť hotový. Ešte ho nejako pomenujeme. A ja ho pomenujem... Už viem. Kinetron. Proste preto, že to znie dobre a nože to je kinetická energia, žiadny výbuch, nič také, proste úder. Takže, neviem, aj toto je intake. No. Crew si dáme, crew. Takže pôjde nejaký pilot. A build, ten je taký engineer. A ja verím, že sa mi toto kašle. Ja ešte som nezoradil stage. Nič, to spravím už na mieste. Tak. Wow, nejako slabo to drží. Nevadí.
Počkať. No. Takže toto je jedno. Toto je tento motor. Toto je jedno a toto je tento motor. Takže tie musia byť naraz. Aj tieto musia byť naraz. Dobre. Je to ináč taká zmutovaná Kaťuša. By som povedal. A malo by to jazdiť, ale očividne je to moc ťažké na to, aby to jazdilo. No, nevadí. Alebo... Počkať. Kolesa sú asi moc vysoko. Jej, to tieto retardované rebríky. No. No. Tak. Zavri to. Ináč, mimo oného vabu sa to celkom dobre. Akože takto to pekne vypadá, ne? Lenže oné. Dobre. Testovací výstrel 0.1, ináč ja moc dobrý tuto v lietaní nie som. Za 3 2 to... Houstone, máme problém. Ovládanie aspoň funguje. Dobre, takže máme to jasné. Druhý pokus. Troška to upravíme, aby to fungovalo lepšie. Tak. Premýšľam, že tam nedám takéto kokpity. Ale takéto. Ale nie takto. Ale že by som ich dal na vrch. Čakať. Tak. Môže byť. Teba tiež takto pekne otočíme. No. Dobre, to je jedno. No, ty choď preč. Tak, hotovo. To je náš nový pilot. A teoreticky si môžeme dať takéto kocky aj tuto. Predstavte si, že je to ostré a špicaté. Tak, fajné. Sakra, tento sa zase dobre neprichytil. Tak. Dobre. Čo? Kde? Pardon, troška som mimo mísy. Hej, lebo to nebolo...
To nebolo na hentom. No. Tak, môže byť. Teraz jedna vec, čo by som chcel poupraviť. Tu je to... Tak. Troška to pridržať. Ešte to celé popripevňujeme týmito. Napríklad sem. Tak. Aj toto môžeme tuto pripevniť. Tak. Len ma sere, že tuto nevidím. No, nikam nejdeme. Tak znova. Tak, dobre, tam to môže byť. A teraz druhý pokus a mohlo by to fungovať. Tak. Dobre. Načítané to je. Veľmi je to ťažké vpredu, veľmi. No, dobre. Riskneme to. No, poď. Hej, zas toto. No, čo je? Hej, tak. No, troška mi tu preskakuje myš, takže... No čo je, čo sa neposúvaš? Môj milý, nejako mi to tu seká do piče. Po menšom prieskume som zistil, čo s tým je. Nemáme elektriku. Bez elektriky sa to nevýbe, pretože to potrebuje proste elektriku. Takže naspäť sem a pridáme tomu nejaké baterky. To bude tu. Áno. Takže na toto dáme so symetrikou. A vlastne môžeme aj na naše takzvané nože, pretože aj tak je to dosť ľahké vpredu a nám sa to hodí priťažiť. Tak. No, povedzme, každá strela je univerzálna. A teda sme to chceli predĺžiť, že? Lebo sa nám to preklápalo. Takže sem dáme ešte jedno toto. A jeden párik kolies. A to by malo bohato stačiť. Len si zapneme symetricky. Tak. Dobre. Ideme na to. Jasne, clear Dobre, clean runway. Tak. Ideme. Zas to troška poskakuje. Takže toto je jeden stage a počkaj. Možno viem, čo je. No. Tak. Dobre, chce to troška vylepšiť.
Dobre. Spravil som úpravy a rozhodol som sa, že miesto dvoch použijeme jeden, ale brutálny nôž. Teda, akože nôž. A... Dobre. Pustíme sa do toho. Technické problémy? Dobre, môžeme to skúsiť aj takto. Alebo aj nie. Dobre. Po skoro 15 minútach prerábania som tu späť s novým, troška pokrčeným modelom. Popravde sa dá celkom zle ovládať. Ale dá sa s tým mieriť. A vidíte, presne tam som mieril. Nie, fakt, toto je zlé. OK, posledný pokus. Dobre. Máme to tu, len tam musíme hodiť nejakého pilota. A ideme. Takže, vymyslel som teraz multisystém. Pozor na to. Ešte si skontrolujem, či som to správne zoradil stage. Motor, nože, padák a oddeliť, áno. Takže tu vidíte, zažhne sa toto. A toto sú vlastne malé nože, dá sa povedať. Je to ostré, je to toho tvaru. Povedzme, že sú to nože. Takže... Pozor. 3, 2, 1. Takže toto odštartuje. Vidíte, že to celkom pekne letí. Neviem to síce ovládať, ale to je jedno. A potom... Nože! Môžeme sa na niektorý z nich pozrieť. Tie ešte stále letia hore. Počkať. Zvoní mi mobil. OK. A nože. A keďže sa to začína stáčať, musím sa evakuovať. Do prd... OK. Padák je zničený. To nie je dobré. OK, mrkneme sa zatiaľ na nože. Aha, takže tie prvé už dopadli. A tieto... Ako malé bomby alebo nože, ktoré neviem ovládať, letia dole. Ja si to troška zrýchlim teraz. No, letí. Smeruje sa, ako sa jemu zachce. Vyzerá to, že dopadne... Ne, dopadne vedľa runwaye. Troška ďalej vedľa runwaye. Bum. Tak. Počkať. Vyzerá to, že Jeb už dopadol a že to neprežil. No, ale ako vidíte, tento môj nový vynález dokáže zhadzovať nože. A to celkom efektívne. Dajme si to ešte na chvíľu. Raz. No, už sa to načítalo.
Tak. Typujem, že treba ísť dosť ďaleko, dosť vysoko, aby tak to videl. Dobre. Pozrime sa na niektorý z nožov. Tento vyzerá, že poletí k vápku. Hore ich je ďalších 8. Haha. No, leď tam. Leď tam, ty bastard. Asi nič netrafíme zase, ale ako vidíte, je to velice efektívne, do prdele. Aha. Dobre, toto vyzerá, že máme problém. Pretože dosť rýchlo klesáme a táto vec nás zachytila a nedokážeme spomaliť. Dobre. Pre istotu. OK, vyzerá to, že už nás to nechalo ísť. Takže Bill je v pohode. A tak sa misia zdarila. Dámy a páni, stroj na hádzanie nožov. Predom sa ospravedlňujem, zadom sa ospravedlňujem Martinovi, že to není vôbec to, čo chcel. To mi je jasné, ale čo už. Takže ak sa vám môj vynález páčil alebo nepáčil, to je jedno, ktoré z toho, tak aj tak dajte like. Ak máte nejaký dotaz, napíšte do komentov. A adios!